Hrácia mesa do cisárskeho mesta, alebo ako to nazvať, ktoré je takým vnútorným mestom v Albuquerque, vybudovaným na podklade bývalého bunkra. A prvé, čo by sme asi mali spáchať, je nejaké získavanie informácií a vraj si mám pokecať s informačným robotom, tak môžeme to skúsiť. Zazetové pásky, to je sranda, to už dnes je nereálne aj. Ale zase pásky boli pomerne odolné, o tom potom. No isté, že môže pomôcť. No poďme na to. No dobre, tak poďme postupne. Takže je to monarchia? Zaujímavé. O tom pochybujem, že by to bolo vlastne top ľudia, čo boli v bunkroch, aby si volili také autokratické mechanizmy. To mi príde trošku neuveriteľné. Elisa Aran a Beldir boli radcovia, Mizael Cisár. To mi pripomína naše pracovisko. Ono to znie hrozne, ale ja koľkokrát rozmýšľam, že takí bežní ľudia, čo nemajú nejaké základy vedy a podobne, že by vlastne nemali radšej o ničom rozhodovať, lebo to dopadá potom katastroficky a toto je trochu o tom. Uha. No len aby to nebolo tak, že lovci mutantov
vlastne cisárstvo vydierajú. Kto vie, ako to je? Zaujímavé na Falloutoch bolo, a myslím, že tento diel je v tom vymakaný, rozpliesť tie pletivá tých spojenectiev a... Takže to flákajú. Dobre, tak v podstate sme takmer na konci. Aha, zaujímavé. Že ono to vyzerá pomerne beznádejne. Vo World City sa dalo stať občanom napriek všetkému, nazvime to, rasizmu. Tu vidím, že to je trošku problematické. Toto vyzerá byť podľa mňa cisársky palác, takže južne cez ulicu by mohol byť obchod, čiže toto. Tak poďme ešte sa zbaviť nejakých ďalších vecí, lebo hotovosti nie je nikdy dosť, že áno. To je zaujímavé, že až tak veľa na predaj toho už vlastne nemáme. Ešte myslím, že tie drogy, myslím, že buffout je asi jediná nejaká použiteľnejšia droga, alebo ako to nazvať. V každom prípade aspoň skontrolujeme, že je to k dispozícii. A myslím, že... No čo? Aha. Ten počítač by sa možno dal hacknúť. No, poďme si pokecať. Hen ten chalan napravo je určite iba strážnik. Á, výborne. Áno, svojím spôsobom komunizmus, hej. No to je asi volovina, nie? Skúsime to?
No poďme skúsiť. Ó, čo to je? Zaujímavé. Dobre, tak zbavme sa bufautu. Ako som hovoril, že je to jedna z použiteľných drog, ale zase až tak použiteľná zrovna nie je. Isto. 700. No musím prihodiť aj granát, to je ďalšia vec, čo sa až tak veľmi nezvykne oplácať. A poďme takto. Čiže 11 drobných. Výborne. A ešte možno. Nic 600, toľko ani nemá. 800 bude mať. Dobre. A poďme si len tak zo srandy pozrieť, že koľko tu čo stojí, lebo sú tu veci, ktoré inde neboli. Čiže povedzme toto SMGčko. I koksov, tak to je dosť drahé. Klasická laserová pištolka. Tiež dosť zaujímavá. Plánok. Au. Termofúzny článok. Oh. Dobre, tak aspoň za čo sme sa dozvedeli. Myslím, že tú jednu búchačku si ešte necháme a máme pekných 20 000, to je výborné. Dobre. Mixejneme. A len tak zo srandy by som mohol skúsiť nahackovať počítač. Za sebou nákup. No a mohli by sme ísť asi do cisárskeho paláca pohľadnúť sa čo ďalej. Tak poobchodovali sme si a asi by sme mali ísť, a neviem, asi už do tej hlavnej budovy. Pravda je taká, že nechýba nám veľa do postupu na ďalší level, ale nemáme to asi teraz šancu urobiť. Tak to je jasné. Zbytočná otázka, že áno. No dobre. Že hľadáme tu... Ako sa volá? Proste nejakú ženskú. Thank you.
Zaujímavé. Aha, tam je asi Havinko, že? Myslím, že k cisárovi sa tak ľahko nedostaneme. To je tá Beldirová dcera. Vidím, že to má zdravo v páži, začína mi byť sympatická. Jednoznačne. Aha, čiže Indián je asi starší. Poniekud zložitejšie príbehy sú fajn. Čiže guly sú fakt asi problém. Jasné. Šiel z mesta, pridal sa k lovcom. Aha.
No. Jasné, to sa dalo očakávať, že tam bude takáto špekulácia. Ale zase oni nevyzerajú tí lovci byť úplne zle vyzbrojení, však mali energozbroje. No v žiadnom prípade by som ju asi nepodceňoval, oni majú trochu iné základy. To by sa hodilo. Aha. Že je nás priveľa. Fú. Že by som tam nechal Hlavina? Dobre, robíme quick save. A skúsim tam proste nechať Hafana. Wow. Dobre, myslím, že to by sme mohli. No, už mi nebude veľa chýbať. Do ďalšieho levelu.
No a keďže ona má, ak sa nemýlim, energetické zbrane, že Ivenka vyčína energetických zbraniach, takže by sme jej mali dať baterečky. No. Konečne nejaký väčší kus informácií. Momentík. No, tak to by som si nemyslel, ale však dobre. No dobré. Tak. No dobré. Nevyzerá byť taká slabá. Thank you.
Dobre, vyzerá to fajn. Nemá to niečo zaujímavé? Ona môže aj liečiť, to si asi za chvíľku vyskúšame. To, že tam nechávam psa, sa mi síce až tak nepáči, ale obávam sa, že nemáme inú možnosť. Toto je. Toto je tá Eliza, s ktorou sa mám stretnúť. Povedzme takto. Dobre, kľudne. Čo v mŕtvej štvrti? Nájsť vojakov? Na západnom konci... Aha, dobre. Aha, jasné. Zaujímavý dialog asi nasleduje. To je pravda, som nenápadný. A Listra sa vyjadrila, že by im mohla asi poradiť. Tak to som zvedavý. No presne.
Dobre, myslím, že v pohode. Moment, tam bola ešte nejaká truhlica. Truhlicu treba prehľadať. To jej dám, však je to vlastne jej. Dobre. Teraz ešte by sme mohli skúsiť toto tu. No čo už. Zase sa jebnem a mám také pocity, že tieto dve izby sú týchto dvoch borcov, tak tam asi nebude mať veľký význam ísť. Ja to urobí, keď to skúsim nenápadne, kde mám plíženie tu. Vypáčiť. Nápadné, ale čo už? Skúsme takú vec, že vyboostovať to na stovku. Potom reloadnem, ale zaujíma ma to. Takže ani stovka nepomáha, tak to je už iný level. Čo tam musí byť za rôzne veci? Dobre.
proste to načítam, s týmto som sa už bavil. Dobre, tak nekomunikuj veľmi. Ty sa asi nebude v dispozícii. Jasné. Dobre, čiže krátke povedané, vo vládnej budove sme asi skončili. Aj keď moment, že máme so sebou listru, nepustia nás dole. Reálne nie. A ešte by sme možno mohli trošku ugateringovať nejaké informácie po tejto štrati. Mohli by sme teraz pokračovať ďalej prechádzkou po meste, alebo teda ako to nazvať, a zbieraním informácií. To je relevantná informácia, tá druhá, kto vie, akú má relevanciu, lebo niekedy sú to iba hlášky. Á, ale to je vyložené, že... je pekne nevychovaný. Hladová veľa skezová. Dobre. Moment. Aha, toto je palác, takže práve sem. Kde je čo? To vyzerá ako niečí byt. Že chalan nemá nič proti. Urobilo to niečo s svojou karmou? Nie. Super. No mohol predtým savenúť, ako som sa začal niekomu. Aj to budem savovať. Predtým, ako sa začnem niekomu hrávať vo veciach, asi by som mohol savovať.
mne sa tak zdá, že budem určite nejakú vedu alebo opravy ešte potrebovať. Tým, že mám listu, asi nebudem musieť momentálne nejako veľmi investovať do medicíny. Voda, že som prišiel ohavý na kolinej. Ja by som ho rád mal naspäť, len ono to vlastne chce zdvihnúť charizmu o 2. To znamená, že jeden alebo dva perky plus možno nejaký upgrade udržiť. Inak by som bol teda rád, keby sa podarilo ešte aj Havina získať. A ešte som mohol aj stôl pozrieť moment, ale však ešte som sa hen toho neopýtal na nič. Dáš sa. No to ma naozaj nezaujíma. Aj keď niektorý z týchto chlastov je tuším dokonca liečivý. Nebude to ten... Jasné, no. Aha. Aha. Uha. Ako... No neviem, ako z dialogových možností, ktoré tu sú, sa mi vlastne žiadna veľmi nepáči. Aha, chci ti niečo říct. Jak toto je na listre perfektné, že ona sa vlastne... No dobre. Toto je perfektné, že listra, ona je týpek podľa toho, ako boli tie dialógy uvázané, že proste sa pošklebovala do toho a tak, keď som ju nazval veličenstvo. Tak perfektné je, že listra je týpek. To je jedna vec. A druhá vec je, a tuším mi stúpla karma za to. Druhá vec je,
že ona ešte máva komentáre k rôznym veciam, čo sa tu dejú. No skúsme. Nič. A toto sú jeho fotrovci. Vážený, ja som toho vášho chalana práve trošku zhumanizoval. Aj keď si fakt nemyslím, že armáda je to práve orechové. Ale tak v podstate u nejakej špeciálnej jednotky je to fakt o výzvach, to môže byť celkom zaujímavé. Kto vie, čo majú túto? Možno, že keby som im povedal, aby ich zabil, tak by ich zabil, aby som sa to dozvedel. V každom prípade to nemienim skúšať. Ďalšie zdroje informácií ostávajúce na ulici, áno, divo, určite. To sú vtáci. Ako tu je sranda, že kde je čo? To je inak sranda, že na listo reagujú postavy ako na povedzme relatívne váženú osobu, ale to vie, že či to je výhodné. Napríklad mne sa tak zdá, že tí lovcovia mutantov nie sú až tak obľúbení, ako by sa zdalo, aj keď vyzerá to, že zmluva je zmluva je zmluva, ako hovoria Ferengovia. Ono podľa mňa by ho išlo vykradnúť, on je otázka, že či to mám. No dobre, poďme sem. A zase ju odsuňme. A ešte tuto vyspovedajme postavičky. Tak najprv Vojclov. Stala sa ošklivá udalosť a tej Velázquezovej či akej zmizol syn. Že z listov sú za dobre so mnou ani nie. Áno, Velázquez, na mňa to je Velázquez, ale nevadí. Mohli by sme skúsiť tú Velázquezovú pohľadať. Stejnúť si to cestou. Istra je nejaká pomalá. Tak ale zase má to aj svoje výhody. Toto ale vyzerá ako bytový dom alebo niečo také. Pokiaľ na mňa nefrflú, že sa im hrabem vo veciach, tak pohodale sa.
No ako posteľ veľká a ďalšia posteľ, to by mohla byť Velázquezová. Cizinec. No, to je ona, super. Ďalší odkaz na ten dávny útok. Dobre. Aha, zase má k tomu komentár, bystra. Ešte takto však, keď už sa tu prehrabávam v cudzých veciach. No. Dobre. V prípade máme o nejaký ten job viac. Vieme. Čo je toto? No je to ponáška na World City toto. Zamknuté sa stavím a nie. Na toto mohli dať nejaké podráždené reakcie. To je trošku chyba, že keby to išlo vyťahovať tie police a regály a rohlice s nejakým sníkom za použitia teda zlodejských schopností, to by malo hlavu a petu, ale takto ako to urobili, není to až také dobré. Robili na tomto móde vyše 10 rokov, že vraj si na začiatku neuvedomovali, že koľko si toho vzali na krk. Ale na takéto veci mohli dať trošku majzla, že proste v tomto meste, aby sa dalo brať z políc len s využitím zlodejských schopností. Je keď spol magazíny beriem v podstate len tak nejako zo zotrvačnosti,
Lebo v dvojke za ich určitý počet boli nejaké možnosti si privyrobiť, ak sa nemýlim. Bol to nejaký taký skrytý quest alebo také niečo. A skrytý síce ani veľmi nie, len sa bolo treba jednej bordel mama hodne opýtať. Také trošku zvláštne. Je tu niet nikoho. Až sa. Takto. Cool. Prečo by mali kvôli malej mutácii jeho opis? Keď pokiaľ viem, malých mutantov chcú z predmestia dostať do cisárskeho mesta. Aha. Dobre. Hej, znie to podozrivo. Presne. Tiež si to myslím. Že to je taká polopravda. Pozrieme ešte sem. Že ako, čo sa to zapísalo. Dobre, i tak šeda. Takže ten jeho byt je niekde tu. Asi tam, kde je ten vojak vlastne. To vyzerá byť veľmi pravdepodobné, tak si to tam rovno uložím, možno bude treba explorovať. Tak to bolo veľmi rýchle.
Aha, jasne. Żeby tak to. No dobré. Zase chce radiť. Je úplne užitočné zvieratko táto listra. Aj, aj. No dobre. To je rozhodne zaujímavé. A čo na to listra? To je zložité. Utekal týmto smerom, to znamená, že z mesta sa nemohol dostať. Aj keď ako sa to vezme.
To je zvláštne. Zbrane majú, je to už. No a teraz je otázka, že čo ďalej. Že on nám zdrhol a je možné, že sa mu podarilo dostať z mesta. Teraz, že kade ďalej. Vlastne, kým sa vydáme ďalej, ešte by bolo asi možné ísť po stopách toho strateného chalana. Čiže tu niekde by mal byť nejaký vysoko postavený vojačik. Tak napríklad tu. Skúsime to poloslušne. Light Parson. No, hlavne pravidlá dodržiavať. Vo väčšine RPGčiek hrám elfa a ešte k tomu chaotic good a nejaké pravidlá, to je to posledné, čo ma zaujíma. V podstate tu vo Fallout takisto. Izrael, to tento cisár? A že od počiatku. Máme informácie.
Tak toto bude ono. To bola možno trošku provokácia, ale vidím, že chlapík to celkom zvládol. Ale nie, no len... Nezvládli tak celkom, ale... Aha. No, asi nie. Budem musieť asi nájsť inú metódu. Nie, že by som to nebol schopný urobiť, ale... Hrám nejakú rolu, že áno. Hrám vlastne väčšinou sám seba. Au, musím niečo vymyslieť. Nemáš k tomu nič? Aha, to není ona. Kde máme tú moju... Nazvime to kolegyňu. Aha, tu je zaseknutá. No, to by sme mohli toto vybaviť. Čiže zatiaľ by som povedal, že to je asi všetko. No. Sme na tom tak, že máme niekoľko úloh. Albuquerque zatiaľ iba Vexa vybaviť. A v cisárskom meste... No, všeličo, ten Cole to bude asi problém, lebo... Asi zmizol úplne zo štvrte, aj keď kto vie ako, však on hovoril, že mu na to chýbajú nástroje. V každom prípade... Poďme na to. Ty
našli by sa ešte nejaké prachy, by som povedal. Videl som tam nejakú zbroj, tak možno by stálo za to ísť na lov s tými domorodcami. Samozrejme, môžeme sa dať do nejakého toho štúdia. No ty. Aha. Na zbrane. Čakovi na zbrane by sa mohlo platiť, počiť. Toto dáme do istre. Strelivo. A ešte tam boli nejaké lekársky matroš, samozrejme dáme jej. Jednu si nechám. No, dá sa povedať, že teraz toho nemáme veľa na predaj. Až na tú búchačku. Neviem, či je to jednoducho streliteľné, lebo to už narážame na limity peňazí. Koľko ich má? Toľko. Je toto? Ašky granátomet, aha. 800, no dobre. Tak listre môžeme. Aha. Tak to si asi nepomôžeme.
Dobre. Toto je smola proste. Au. No. Zlotami sa zatiaľ vybavovať nebudem, aj tak nemám 10 talizmanov. To by išlo všelijako vyriešiť. Komunikovať. Ňa. Keby Alvarez alebo takto. Musme. Takto. Aha, jasné. Jasné, v pohode. Možno, že má iné ceny. Má iné ceny, výrazne. Idem aj svoj inventár. Dobre. No, asi savneme. A... Aha, no to je ten. Dobre, tak poďme na to. Nechám listu. To je skoro za jednom. Necháme listu.
Je to cutscény sú celkom zaujímavé. Dali si s tým chalani robotu. Jo, takže lovci mutantov sú zjavné. Kurvy. To bolo viac menej jasné. Toto sa mi páči, Listru fakt vymakali, perfektná postava. Aj keď ako bojovníčka asi. Takže sa zasekli na bráne. Aha, jasné. Idú si skočiť do vlasov. Ale však také to nemá moc odkiaľ vedieť, ako tam funguje. Ona by mala vlastne takisto ako ja čumeť s otvorenou hubou. Tieto scénky sú vymakané. Super. Dobre, čo ďalej? Možno by sa dalo ísť na lov. Thank you.
Zaujímavé je, že ešte lovci mutantov majú tých doktorov za podozrivých. Vlastne oni majú svojich doktorov, takže trochu sa to pochopiť dá aj z tohoto uhla pohľadu. Dá sa s ním ešte kecnúť. A toto by mal byť ten druhý, čo... malo vedieť niečo o tom unesenom šerifovom chalanovi. Práce Prevexa. Takže máme jasnú indikáciu, že co dal. Aby ťažšie trafil, tak trošku uhneme. Ahoj. Ďalší dôvod na radikálnu návštevu Vexa. No ideme zašmeliť samopal. Isícka. Milá sumička. Sa celkom oplatilo. No a teraz asi naozaj už mi nič iné ako vec nezostáva. Alebo moment, takto. Ako som povedal, no, dám jej druhú kysničku. Mohol by som sám seba skúsiť liečiť, možno to nebude úplne efektívne, ale na druhej strane aspoň nejaké skúsenosti získam. A druhá vec, nemenej významná, uplynie čas do večera, čiže by som potom mohol ísť s týpkom loviť. Ešte lepšie. Tak. Bez boja sa dostať na level. Výborné. O to by som možno dokonca vložil, ale
OK hodín, ak by sa zvečerievalo. Tak ešte. Aha. Aha, dobre. No nič, môžeme to urobiť tak. Uložíme tú hru. Asi sem. Ako ste asi zachytili malý glitch pred pár sekundami, tak hra nám úspešne padla. K tomu by som dodal len toľko, že nič netušiac, lebo padlo vlastne nahrávanie, sme prešli dosť veľký úsek v hre a zistili sme, že k Vexovi sa dá dostať alternatívne. Skúsim predviesť. Tu na tento obchodník vie poradiť, že... Aha, už to tu nemá. Dobre, urobme to inak. Načítame štádium krátko pred tým, kde nám to vlastne padlo pri ukladaní. Tak tento obchodník nám povie, že Vex má svoju obľúbenú štetku, ktorá z neho není dvakrát nadšená. A... dá sa v podstate akože dá ukecať, aby ho skúsila zapichnúť. No len problém je, že sa jej to vlastne nepodarí. A... potom sa zjaví Vex so svojimi tromi hrdlorezmi, babu samozrejme zabijú. Takže nebudeme posielať babu na smrť. Loadneme si teda tú našu poslednú polohu. Takže si to s nimi ideme vybaviť manuálne. Nie, nechcem uložiť, chcem naopak načítať. Nechal som sa teda doliečiť. Nechal som... olevelil som. Dlho som rozmýšľal, ale nakoniec som pridal obratnosť, aby sme mali viac akčných bodov k dispozícii. A zobral som si jednu z týchto pištolí, čo idú na tie isté náboje ako odstreľovačky, lebo s 10 akčnými bodmi som schopný dať 2 výstrely. No, keď to už máme takto pokope, tak môžeme ísť na Vexa. Je to tvrdý boj, v ktorom sa dosť padá. Nebudem provokovať, skúsim najprv nejaké informácie. Ono, tí lovci, hej, sú nejakí, že divní. To má trochu pravdu. No ale Vex je tiež dobrý exot. A chce odstrániť Williama. Nie, že by sme nevedeli. Dáme si porozprávať rozprávky. Dobre. Máme job, s ktorým tu na Lystra samozrejme nesúhlasí. Takže... ideme likvidovať Vexa a spol. No. Bude
je to celkom zaujímavá bitka. Au. A tak som hitpointov má chalan. Ale idú po ňom, ja by som radšej možno túto odpísal. Ďalší dezertý vláč. Minula, a nie, tá sadla. Au. Au. Nepríjemné. No. Teraz skúsim využiť 34, 28 a tento má koľko? Ale cez neho sa nedostanú ďalší, takže skúsil by som možno tu na nášho kamoša odpísať. Výborne. A takto dobiť. Dobiť. To je výhoda inventáru, že sa tu dajú takéto psie kúsky robiť. A žiaľ teda, no, nejaký ten steampečík. Mohlo by byť. A poodstúpim, aby som zostal menej vhodným na ouč. To vôbec není dobré. Aj, aj. Takže opäť narýchlo preklikáme Vexa. Toto je strašné. Zaujímavé je, že keď som vôbec o nič nehral, len tak som si chodil, tak tento boj bol v absolútnej pohodičke. Takže dostali sme job, ideme prekecniť listru. A dať si povedať, že to je celé zlé, pochopíme. A ja by som povedal, savneme, lebo toto je malária čistá, preklikávať celý ten dialog. Je to zaujímavé, že je to zrazu ťažký boj a pritom pred chvíľkou mi taký vôbec nepripadal. No a samozrejme aj tohoto týpka by som mal obšťastniť. Tým ďalej, tým lepšie. Nejaký sú moc výkonný. ...24, ale tá je menej nebezpečná. Dosť ma ohoblovali, takže to zase urobím tak, že zvolím odstreľovačku a toho nebezpečnejšieho odkrásknem. A spolu s doliečením prebijem. Tá listra tam len tak stojí, keď...
výborne. Nejaký neefektívny, to sa mi páči. Aha. Tá sa musím použiť. Ahoj. Dobre, no a idem sa doliečiť a samozrejme dobiť, keď už to máme takto načaté. Ako hentá pištoľ s dvomi výstrelmi za kolo na klasické strelivo je asi najúčinnejšia, jedine že by som si niečo ešte nebol všimol. A trošku ešte ustúpim. Tým pádom sa samozrejme dostanú do... Tí nemajú žiadne strelné zbrane, ak tak pozerám už, tak fajn. Mohol byť teoreticky najväčší traďák. Au. To nie nejaký... Moc to... To má kladivka. Toto je teda Vex. Ten už nemá skoro žiadne body. Au. Takto. Výborne, no tak to bude piece of cake. Pistra to trošku schytala. No. Koľko má bodov Vistra? Moc si jej nezostalo, ale nevadí. Dobijeme. A tu sú ešte nejaké dva faxichty, hej, od konkurencie. Ktoré ideme teda... odprásknuť. Aha. Super. A ešte ideme na toho posledného týpka. Aha. Vistra je hustá, ale tako... Vistra je fakt perfektná postava, ona má...
nazvime to, že charakter. Lapše si zúfalo nepresný. A možno ho úspešne odpráskneme takýmito dvomi. No a je po boji. Takže to asi uložím. A ideme nastrádať ruk. Tak to je jasné. Jasné. Aj toto je samozrejme jasné. No a teraz poďme sem. Jeden trupík. Nepôjde hneď tak jednoducho. Aha. Dobre, urobme to tak, že ideme túto týpkovi popredať, čo máme. Tak samozrejme najlepšie bude kúpiť pre listru energetické články. Tak ako, nesťažujme sa. Berme strelivo. Takže 35 drobných, keby sme mu dali. Alebo moment, čo takto? Aha. A dobre, tak dajme mu 35 drobných, však to od neho nejako dostaneme potom. Dobre. No, tak poďme na toho Rexa. Dievčatá, poďte, pre teba mám strelivo, tvoje.
A ona ho až tak nepoužíva. Tak. Dobre. Mistru by to chcelo. Keď tu máme toho viac. Dobre, poďme sa zbaviť hlavy teda. Však vlastne hoci kedy môžeme veľa úspešne ozbierať zbytok. Wow. Takže paráda. 5000 bodov naozaj potešilo. No a hlavne sme trošku odľahčení. O nejaké tie kilá. Aha. Zaujímavé o svojej prapodstate, ale však dobre, poďme teda ešte trošku, alebo nie, načo, skúsme to urobiť tak, že tu na dievčatá dostanú to, čoho sa nechceme zbaviť, strelivo. A dobre, to inak to urobíme. Jeden zo samopalov si od nej potom vezmem naspäť. Tak. A toho sme už obrali. Tohoto. Teba. No, myslím, že sme vyzbierali vlastne všetko. To sme určite dali dole, jedine, že by tu ešte boli prekryté niekoľké mŕtvolky. Mne sa zdalo, že niečo také tam aj bolo, ale tým si naozaj nie som istý. Vyzerá to, že nakoniec asi ani nie. Dobre. No a mohli by sme ísť do toho obchodu so zbraňami, čo je tu na...
Čak má teda fakt všeličo. A hlavne má konečne poriadnu zbroj. Konečne poriadna zbroj ma tak trošku zaujíma. Una naša kamarátka má ešte jednu vec, ktorá by mohla byť speňažiteľná. A to je druhá odstreľovačka. Aha. Tak dobre, však. O to vyšlo, super. Dúfam, že stále tú zbroj má. To je ona. Ešte to môžeme prejsť, ale v podstate tam nie je nič nejaké mimoriadné. Ale kevlarka je kevlarka proste. Myslím, že toto je celkom v pohode. Takže koľko peniaz tomu treba? Nechce sa mi to z hlavy počítať, tak odhadom. Tak to nejako. 2A. Samozrejme, keď bude ešte nejaká korisť, tak ju dostane. No a môžeme sa obliecť. Kolegyni. Dáme ešte túto búchačku, vezmeme si naspäť samopal. Určite by sme im mohli dať zopäť zásobníkov. Výborne. No a to by sme mali. Naše ďalšie kroky povedú... No, povedal by som, že do tej tzv. Mŕtvej štvrte. Kde teda zmizli nejakí cisársky vojaci. Keď trošku pochodíte po štvrti a popýtate sa ľudkov, tak vám povedia, že ich videli. Áno, aj že v nemocnici sa dejú divné veci. Ono, mnohé hlášky tých ľudí
okrem toho, že niektoré sú teda od celkom slušných smažiek, tak mnohé tie hlášky potom v kontexte, ako sa ukázalo, dávajú význam. Zatiaľ by som sa vyhol nemocnici. Áno, a toto je tá kľúčová hláška, že naozaj tu boli tí vojaci. No. A samozrejme v celej štvrti, keď ju prejdete, nie je nikoho, kto by sa čo len podobal na cisárskeho vojaka. Ale za to sú tu určité zavreté dvere, že áno. A keď sa trochu s tými páčenými dverami, s tým páčením dverí ponamáhate a poodomkáte ich, tak zistíte, že sú tu nejaké dvere do podzemia. A to môže vnúknuť ideu, že a čo ak tí vojaci hľadali niečo pod zemí. No len ako vidíte, je tu drobný problém, že ich tu akosi niet. Vlastne nie je tu nič zaujímavé, možno ešte keby sme nejakým dynamitom odstránili tie kamene, tak by sa dalo pomýšľať. Ja to inak zo strany skúsim onedlho, lebo to môže otvoriť alternatívny prechod do cisárskeho mesta. A to by bolo zaujímavé zistenie. No a keď som pri tej mojej minulej hre, ktorá bez vedomosti o tom, že som proste bez nahrávky trvala dosť dlho. Keď som pri tej minulej hre odomkol tento domček, tak som zistil, že dvere pod zem, alebo teda nejaká tá rúra pod zem, že je aj tam. Hneď si to ukážeme. Hej. A bum. Zmasakrovaní vojaci. To bude veľmi zaujímavé. Inak, ja som ich samozrejme vtedy prehľadal a nikto z nich nič nemá, takže nemá význam sa tu dlhodobo zastavovať. Jediné, čo má význam, je proste vyliesť hore. A jediný taký sporný moment, čo tu teraz je, že či vôbec skúšať niečo napríklad v tej nemocnici, alebo či ísť priamo už do cisárskeho mesta oznámiť, čo sme zistili. Keď si zrekapitulujeme, ako na tom sme, čo sa úloh týka, tak samozrejme toto treba doriešiť. A v samotnom Albuquerque vlastne mám iba dostať Sofiu do cisárskeho mesta, to je viac menej všetko. Takže zatiaľ si ho uložíme. No a otázka je teraz, že čo ďalej.